Tu máme verejný dlh, ako sumár štátneho dlhu, teda spolku federácie, kantónov a obcí. Vidíme, že od nejakého roku 1951 potom to už dosť dlhú dobu pravidelný kontrol. V roku 2012 nie, ale viem, že aj v roku 2012 mala zasa preslovenie. Čiže dalo by sa povedať, že už sa viac menej dostali na tú pôvodnú úroveň, ktorú mali v nejakom 90. To, čo nehovoríme o tom ešte, že mať to vo Švajčiarsku a mať to v Grécku, je ako trocha rozdiel. Lebo keď máte nejaký štátny alebo aj obecný alebo dlhopis v tom Grécku, tak od nejaké úroky platíte, ktoré sa blížia k horibilným percentám, ale tu Švajčiarsko si požičiava, ja by som povedal, na naše pomery viac dní zadarmo, hej? Aj Nemci predávajú veľmi výhodné svoje dlhopisy. Ľudia sú radi, že to môžu mať v nemeckom dlhopise s mizerným výnosom nejakého 1%. Sú šťastné, že aspoň čas majú bezpečne uložené, to isté Švajčiarsko. Človek by si povedal, že nerozumie presne prečo z nej urobia nejaký obrovský dlh a ten tunel Gotthardský, najväčší na svete má byť, prečo ho nespravia o dva roky skôr. Zase nechajme to na nich. Vývoj hrubého domáceho produktu som ešte vybral do grafu. Hore je Švajčiarsko, dole máme eurozónu. Vývoj podobný, nemôže sa ani Švajčiarsko odčleniť od vývoja celého ostatného sveta, to by sa mi nejako nepodarilo. Ale vychádza mu to vždycky o nejaký drobný kúsok lepšie ako tým ostatný. A keď sa to takto spočíta dohromady, tak potom zrazu ten rozdiel začne byť dosť veľký, keď je rok po roku, kúsok po kúsku. Všetky tieto hmatateľné, merateľné dôsledky akože pozitívne toho systému sú pekné, ale keď zisťovali sa s tým, že s čím sú vlastne tí ľudia spokojní, tak toto tvorí len ten modrý výsek grafu, ktorý máme na obrazovke, čiže táto výsledková prospešnosť je len približne 1/3 spokojnosti, ako je pociťovaná ľudmi, a 2/3 tie spokojnosti vyplývajú z toho, že sa ľudia mohli zúčastniť pri tom rozhodovaní a že celý ten proces, ako to prebehlo, aj tak možno, že nie sú spokojní s tým, čo na konci sa odhlasovalo, že ho považujú za férový. Ľuďom najviac vadí neférovosť nejakých vecí. Možno až tak sa nerozčulujú nad tým, že nejakí politici niečo urobili, čo im celkom nesedí, ako to, že to urobili bez akéhokoľvek poradenia sa s občanmi, hej? Že ako pánovi nezrovnalovi, prečo vadí, že my sme 32 stranov vysadili, považuje to za pomozenie demokracie, no mne na tým zastáva rozum, ale... Proti priamej demokracii napokon ako všetkému emisku. Celá veľká rada výhra, a to som všetky, ktoré neboli známe, zhrnul na ten slide od nekompetentnosti, keď sa vyčíta tomuto systému, že tie veci sú napokon tak strašne zložité, že sa nemôže rozhodovať nechať na nejakého bežného človeka. Cez nezodpovednosť, kde sa tvrdí, že tí ľudia sú predsa úplne nezodpovedné, egoistickí a nič ich okrem ich osobného prospechu nezaujíma. Tak potom sa musím čudovať nad tým, prečo 50 ľudí prišlo sadiť tie stromy, keď sú takí egoisti, že aký strašný prospech z toho majú. A samozrejme to prvé padne, že ľudia by si zrušili dane. Ale ja som teda aj obecný poslanec a teraz s našimi občanmi a na sebe som sa stretal. Oni naopak ako prvé prišli s tým, že či by sme si to nevedeli, ako my, ako občania na sedisku, ešte nejaký svoj vlastný fond vytvoriť, do ktorého by sme všetci prispievali, aby také veci, čo sa nás týka, aby sme nemuseli oni žobrať nejaké útvary nad nami.
Hej. V skutočnosti vo Švajčiarsku až do roku približne 1950, čiže za prvých nejakých 70 rokov používania tej priamej demokracie, referendami sa zvyšovali verejné výdavky. Čiže sa referendami ľudia rozhodovali, že chceme, aby sa dalo viac peniazy na toto alebo na toto, lebo mali pocit, že tých spoločných vecí sa ešte neorganizuje dostatočne veľa. Že nie sú dostatočne dobré cesty alebo takéto veci. No. A od toho 50. roku prevažujú výsledky referenda také, že ľudia obmedzujú to, čo by chceli vynaložiť ich volení zástupcovia a politici. Že ľudia skôr hovoria, nie, až takéto dobré to nepotrebujeme. Hej. Ale to neznamená, že nie sú ochotní veľmi krkolomných vecí sa zúčastniť. Napríklad zasa minulý rok bolo v Lucerne referendum, kde si ľudia zvýšili dane. Proste tak im to vyšlo, tak sa to zdôvodnilo, ľudia to schválili, že na ten účel, na ktorý sa to zdôvodňuje, to bude dobré a radi sa na to spolu vyzbierame. No. A my všetky čítať, alebo si vyberiete nejaký? No, len k tomu, že proti IB napríklad iba áno, alebo nie, ale pri tom participatívnom rozpočte tam je dôležitá diskusia. Čiže tento argument... Tento argument áno, alebo nie, hovorí o tom, že referendum je už taký konečný prostriedok, ale to naozaj treba uznať, že to tak je. To hlasovanie už nemôžete povedať, že o trocha viac. Proto, čo je na tým, môžete povedať, že áno, alebo nie. To sa muselo predtým nikdy. Diskusie predchádza. Predchádza. Hej? No. Čo to je v konečnom dôsledku tiež? Nejaké pozitíva by som zase veľmi krátko sa mnou. Podľa mňa také najdôležitejšie, ja som to dal na prvé. Občan sa dostáva do inej pozície. Je to zamestnanec, ktorý príde do roboty, zvykne si čítač a vypne mozog. Hej. Je to majiteľ. V tomto systéme každý majiteľ, síce len malý dielo, ale majiteľ. A to je to, čo nám stále tu otrepávajú v hlavu, že vy to nemôžete chcieť na Slovensku, ale vy sa nechováte tak ako Švajčiari. My sa nemôžeme chovať ako Švajčiari. Tam ja nie som majiteľ, sa chovám ako otrok alebo ako zamestnanec. Ako môže niekto odo mňa niečo iné chceť? A povedzme si to opačne, no keď som hlasoval za to, že ja neviem, nebudeme odhadzovať odpadky na ulici, ale budeme ich dávať do smetných košov, tak asi to budem aj dodržiavať, nie? Keď by to nikto z hora nenariadil, bez toho, či sa mi to páčilo. Podľa mňa ďalším pozitívom je, že sa dajú schváliť nepopulárne opatrenia. To, čo si naši politici ani v Európskej únii netrúfia sa vôbec ani predložiť na rokovanie, furt tlačia pred sebou, to sa v tomto systéme dá uskutočniť. Tí ľudia nemajú pocit, že im to niekto navyšoval a sú prístupnejší tomu uprednostiť dlhodobý cieľ pred krátkodobým. Politik môže vždy len krátkodobý cieľ uprednostiť, lebo on vie, že on tam môže byť len to najvyšší. A podľa možností jeho hlavným cieľom je potom zabezpečiť sa tak, aby už po tých 4 rokoch nebolo to žiadnych ďalších výsledkov, ďalších volieb závislých. Čiže ten nutne uprednostnil len krátkodobý cieľ. Ten by bol prostý, ten zistý. Neumožňuje tomu politikovi uprednostniť akýkoľvek iný ako krátkodobý cieľ. V parlamentnej demokracii. Tuto v tejto priamej demokracii, keď je politikom niekto, kto akceptuje, že ľudia si ma tu vybrali, aby som pripravoval tie návrhy, aby to nemuseli robiť oni, ktoré im potom dám na schválenie alebo neschválenie, a akceptujem aj to, že mi to občas neschvália a budem to robiť dobre, tak tam zostanem 20 rokov ako ten Karlo Schmidt, ktorého som spomínal na začiatku. Hej. Prečo by ma vymienili, keď tie návrhy robím dobre a keď si neosobujem nejaké výhody, ktoré mi oni sami
neschválili ako primerané tej robote, ktorú pre nich vykonal. Môžeme rozhodovať priebežne, zasa nemusia sa tie veci odkladať. U nás minimálne sa odložia 4 roky, potom tí noví, keď už to naozaj treba urobiť, tak to urobia hneď na začiatku toho volebného obdobia, aby sa za tie 4 roky zabudlo, že museli robiť to nepopulárne opatrenie. Hej. V tomto systéme sa to môže robiť hneď. Hneď ako sa zistí, že čo si želajú dostatočná väčšina. Ďalšia výhoda je, že môžeme o každej veci zvlášť rozhodovať. Hej. Od nás sa žiada, aby sme si vybrali univerzálneho zástupcu. A človek v histórii svojho vývoja nikdy nebol postavený pred úlohu vyberať si nejakého univerzálneho zástupcu, ako v tej parlamente. Hej, to boli nejakí lovci alebo zberači a riešili sme nejakú konkrétnu úlohu a bol tam niekto, kto to bol treba vodca tej skupiny, lebo tomu dobre rozumel, hej. A na tú konkrétnu úlohu bol uznávaný ako odborník, že mal prirodzenú autoritu, hej. A on to nejako povedal, mohol v tej skupine byť niekto, povedal, že to je blbosť, tak sa o tom diskutoval, hej. Diskutovali sme o konkrétnej veci. My sme boli celú históriu, neviem koľko, sme sa odlíšili od nejakého toho neandertálca, ktorý nemal také sociálne schopnosti ako homo sapiens. Tak sme si síce nejaké sociálne schopnosti nazhromaždili, ale nie je schopnosť nejakého človeka, ktorého vôbec nepoznáme a ohodnotíme. To sme si proste, to sme není schopní. A my v voľbách si vyberáme niekoho, kto bude riešiť veci, o ktorých nevieme, aké budú. Vôbec nevieme, čo ten človek bude mať a akú pozitívnu vlastnosť by mal. Tam sa dneska ukazuje, že možno najpozitívnejšia vlastnosť by mala byť vydržať do 6. ráno na rokovanie Európskej únie pri ako tak 30 zmyslu, aby mal posúdiť, čo tam vôbec chváli. No, teda každý vec. Zvlášť hovorí sme, že ten parlament je nútený konať odpovednejšie, lebo inak by sa vrátil do umera, prečo by robili umyslené niečo zlé. Oni občas urobia to všetko, čo je skutočné. Aj tam sú obie, tam sú finančné skupiny, to sa nedá odstrániť samotnú demokraciu. Ale aspoň existuje nejaký prostriedok, ako to tým najhoršie dôsledky obmedziť. Voľby nemenia smerovanie krajiny. Predstavte si, že to poznáme od nás, aj z Talianska, aj odšadiel. Prídu voľby a tu niekto zrazu chce všetko robiť opačne, ako sa to robilo predtým. Hej. To je veľmi nešťastný pôsob. Ako keby som na bicykli chvíľu chodil jedným smerom a chvíľu opačným smerom a čudoval sa, že priemere furt stojím na mieste. Takže ten štát je stabilnejší aj kvôli tomu, že tu nevznikne nejaká skupina ľudí, ktorí sú permanentne, veľká skupina ľudí, ktorí sú permanentne naštvaní, že tu mi niekto stále niečo diktuje, čo ja považujem za úplne nesprávne. A títo ľudia potom v parlamente demokracie vám prídu k najlepším voľbám a bez ohľadu na to, čo by ten Dzurinda si dal do toho volebného programu, a keby to bolo akokoľvek reálne a správne, oni už z tejto dlhodobej naštvanosti vedia, a tento nie, ani keby traktory padli, a to isté urobia o 4 roky tomu opačnému, to urobia o 4 roky Fičovi a tak ďalej, hej, tým, že nemali možnosť nejako prejaviť svoje názory na to, čo sa malo a nemalo. Čo je to s koalíciou a opozíciou? S koalíciou a opozíciou je to, a nám na to graf ukáže, zapamätá. Čiže, a tie rozhodnutia sú odborné, ja to spojím dve veci. Odbornejšie sú tie rozhodnutia, máme tam prirodzené autority, pretože ako prebieha tvorba rozhodnutia v tej veľkej masy, vôbec neprebieha tak, že niekto, čo tomu vôbec nerozumie, by sa teraz rozdol, že vidí nejakou masou. V prvom rade majú do toho možnosť zapojiť sa odborníci, ktorí sa bežne nemajú do toho možnosť zapojiť v parlamentnom systému, lebo aj ten parlament u nás osloví tiež, keď niečo bude rokovať, nejakú skupinu z nejakého odborného ústavu alebo ministerstvo financí alebo to všetko dá k tomu stanovisku. Problém je, že to sú spravidla ľudia veľmi podobného rozmýšľania. Oni
oni sa tam tak navzájom nejako podosadzujú a potom tak nejako veľmi podobné myšlienky aj produkujú v tej diskusii. No a do tohoto systému, ktorý tu no, vysvetlím, sa môže každý. Ja bývam na dedine, ale som na toto odborník, máme tu očkovaný kráľ, ja tu mám kráľ roka, ktorá bola ocenená na našom výročnom jarmoku a som tu uznávaný gazda, tak koho sa tu ľudia spýtajú, prečo o tomto, to hovorí konkrétny prípad, čo sa o Švečovskom hlasilo. Tohto človeka, ten vie, či si žela, aby tá nemoc zo susedného kantónu, keď sa vyskytne, aby sa presunula aj k nebo, aby všetky tie kraje potom vyzabírali v rámci karantény. Tomu sa spýtame. Nepotrebujeme do Bernu chodiť za nejakým odborníkom tam. A tento môj má veľmi dobrý dôvod, keď si není úplne istý, aby si to s nejakým prekonfrontoval. To isté je učiteľ na dedine, hej. To isté je starosta, to isté, keď sú tam viaceré podnikatelia. Títo ľudia majú nesmierny vplyv o svojom okolí a tí ľudia vedia, či tomu človeku v tejto veci mám veriť alebo nemám veriť. Lebo viem posúdiť, či on je osobne zainteresovaný do nejakej výhody, ktoré by jemu prinášalo takéto riešenie. To o tých tam hore neviem posúdiť, tých nepoznam. Takže takýmto spôsobom sa by veľmi prirodzene rozšíria názory tých odborníkov. Aj keď budú protichodné, tak tí, čo budú mať väčšinu. Vieme, teraz tuto ten pán Vice, ktorý pani premiérke Radičovej budoval Hrádzky po Slovensku, tak tento týždeň mal zase nabor svoj článok, že to je úplne opačne a sme všetci pomýlení, žiadne globálne oteplovanie nie je. Naopak vedci z nejakého veľmi významného a uznávaného inštitútu zistili, že tie skleníkové plyny, ktoré sa snažíme obmedzovať, že tie naopak spôsobujú globálne ochladzovanie. Hej? No. Takže oni môžu namietať, že my to nevieme posúdiť, ale my môžeme namietať, ani vy to neviete posúdiť, ani vy akože odborníci to neviete posúdiť. A teda pre nás je lepšie, keď takýmto prirodzeným spôsobom, čo som spomínal, sa čo najväčší počet tých akože odborníkov zapojí do tej diskusie a rozšíri ten názor o svojom okolí. No a keby toto všetko nestačilo, tak kým sa nechajú tí voliči ovplyvniť? No nechajú sa ovplyvniť svojou obľúbenou politickou stranou. Tie strany normálne dávajú tu stanoviska, pekne v novinách, televíznych novinách zasa to pekne vychádza, ako zasadajú už aj na kantonálnej úrovni, tak potom prediskutujú, ako som spomínal tú Minderovú iniciatívu, tak tohto pána Mindera pekne volali jednotlivé strany na svoje také poradné zhromaždenia, kde vystúpili aj zástancovia od opačného návrhu, kde on pekne vždycky, alebo niekto z jeho výboru mal možnosť tie svoje argumenty prezentovať. Títo si to sa s ním podrobne vydiskutujú a potom zase za toto zhromaždenie sa dáva odporúčanie svojim členom, ktorí tam mohli prísť. Hej. Veľmi podrobný systém, naozaj. Nehovorím, že sa to nedá robiť lepšie, ale myslím, že je to aspoň oproti tomu, čo poznáme, výrazne lepšie. Vzniká pochopiteľne sociálny kapitál, to je to, že ľudia sa nám dobrovoľne zapájajú do nejakých vecí a dobrovoľne sa snažia veci vylepšovať. Aj v podnikoch poznáte, keď vedenie podniku dobre komunikuje s zamestnancami, tak jednoducho tá firma podstate lepšie. Obmedzuje to populizmus, pretože takí ľudia, ktorí by prišli, že ja to pre vás zariadím, keď ma prišli, majú síce nejaký vplyv, ale nemajú taký ako tam, ty si to tí ľudia nemôžu zariadiť sami. Hej. V tomto systéme takého extrémneho populistu nepotrebuje. A je to zároveň nevýhodou pre špeciálne zaujímavé skupiny. U nás ich poznáme ako finančné skupiny, to nemusia byť len finančné, alebo aj tá zbraňová lobby, to nie sú len výrobcovia zbraní, tu pozerali to obavu. To sú aj ľudia, ktorí sú nejakým spôsobom naviazaní na používanie tých zbraní. A sa, že od malička boli k tomu vychovaní, že musíš mať tu na tento celý arzenál tých pištolí a prvého to na ten tvoj trávnik pred domom. Musíš preventívne pacifikovať.
No, ale v takejto verejnej diskusii, ako je pred referendum, oni musia tie svoje argumenty verejne prezentovať. Nestačí im prísť do parlamentu a tam zo pár ľudí v zákulisí aplikovať. Tak sem výrazne sťažuje všetky práce. Napriek tomu, že sa to používa často ako argument, že toto umožňuje utlačenie menšiny, krajú si je skôr opačná, pretože pokiaľ tá menšina nemá nejaké požiadavky, ktoré by sa hrubo vymýkali zo zvyklosti tých ostatných spoluobčanov, tak spravidla nie je problém im to schváliť, lebo napokon, keby sa to neosvedčilo, môžete im to zrušiť. Ako sú obrovské demonstrácie po Francúzsku kvôli tým homosexuálnym manželstvám, okrem iného sú preto, lebo tí ľudia, čo proti tomu protestujú, majú pocit, že je to nesprávne, nie že neprotestujú, ale aj preto tak intenzívne protestujú a robia také výtržnosti, lebo majú pocit, že toto keď sa už raz schváli, že už nebude prostriedok, ako to potom nejako odschváliť. Hej? Tuto sa dá vždycky, to čo by som ukázal, že to nevyhovuje, tak o štvrť, keď je to na obecnej úrovni, o štvrť roka je ďalšie verejné zhromaždenie, tak to môžeme zrušiť. Ne? Posunieme zastavku 10 metrov ďalej, lebo to nevyhovuje. Ale sa často spomína tá iniciatíva proti stavbe minaretov v Šolčiarsku, utláčanie moslimských menšín. Jednak treba povedať, že tie ich požiadavky boli značne také, by som povedal, až prehnané, lebo jednoducho nikde nebráni vyznávať to náboženstvo, nikde nebráni stretávať sa v nejakej modlitevni, hej, ale minaret nie je modlitevna, minaret je miesto, na ktoré vystúpa po schodíkoch ten mezuín, ak sa správne vyjadrujem, hej. Vyhlasuje obtiaľ nejaké veci v rámci toho rituálu, ale toto tí ostatní občania Šalčianska v rámci svojej náboženskej tolerancie, keďže je tam výrazne rozdelená konfesná spoločnosť na katolíkov a protestantov, tak nerobia takéto verejné prejavy svojho náboženstva, takže jednak sa toto nehodí, no a jednak jednoducho, ale nechceli tí ľudia si dať povedať, že je to v rozpore s platným stavebným zákonom, ktorý poznáte to aj z Tyrolska, nie len zo Švajčiarska, že nemôžete prísť do Tyrolska povedať, že toto je môj pozemok, ja si tu postavím, čo chcem. Tam vám veľmi presne podpíšu, že ako môže ten váš domček vyzerať, aké má okna, aké veľké okna a tak ďalej. To musí proste zachovávať ráz tej krajiny. Okay? Na taký minaret jednoznačne sa asi môžeme zhodnúť, že ako raz švajčiarskej krajiny rozhodne nezachováva. Takže na základe toho tvojim minaret zakázal. Ale 5-krát deň, keď je vám hlavná mikrofón a volávať... To je ďalšia vec, je to ovplyvňovanie tých ostatných občanov, že či to, čo táto menšina robí, sa dotýka jej, alebo či sa to výrazným spôsobom dotýka ostatných ľudí, ak sa to dotýka ostatných. Možno by mali si ostatní mať právo zrejme nejaké vyjadrenie. No a podľa mňa je to aj ochrana politikov, a tým prakticky končím ešte zodpovedať tento. Mám tu aj také krátke video, to boli sme nedávno na nejaké diskusie s pánom Lipšicom sa pozrieť v kaviarni a mali sme pocit, že sú tam reálne štyria ochranka. Všetkým ostatným obyvateľom nemajú zrovna
prečo oni chodí s tou ochránkou, hej? To neznamená, že vo Švajčiarsku sa nevyskytuje žiadne násilie, že tam nie sú žiadne chuligáni, že tam nie je dosť vážny problém ísť na futbalový zápas, kde sú násilnosti, ale sú veľké, hej? Kde sa rozbijajú vlády podobne ako fanúškovia z Parci, kde idú do Ostravy, hej? To nie je o tom, že by vo Švajčiarsku nebolo žiadne bežné násilie. Ale nie je násilie voči politikom, ako sa obolali do ostatných krajín. Spomínali sme tu to zapojenie nevoličov, hej? Toto je práve spôsob, v bežných voľbách môžete zapojiť ľudí, ktorí nejakým spôsobom inklinujú buď nejakej strane, alebo riešili ponúkanému tou stranou, v prípade lepšom, že si dali tú námahu preštudovať, čo tá strana navrhuje. A ten najväčší stupec, ktorý vidíme vľavo, tak tí sú úplne mimo hry. To mám z predposledných volieb z 2010. A tých je viacej ako priaznivcov ľavice a ich je viacej ako priaznivcov pravice. Tí sa nemajú ako zapojiť, lebo majú pocit, že tento systém im nevyhovuje a že čokoľvek by urobili, tak to nebude mať na nič vplyv. Nehovorím, že všetci z tých ľudí by sa zapojili. Nie všetci. Sú tam také ľudia, ktorí budú notoricky leniví a nezapojať sa tam do ničoho. Ale určite významná časť nikdy sa vedela zapojiť. Rozhodne tá priama demokracia nie je liekom na všetko. To by sme boli úplne mimo, by sme si čo také myslili. Môže to, zase opakujem, môže to obmedzovať nutnú oligarchizáciu akejkoľvek štruktúry, ktorá sa nás môže čokoľvek vytvoriť. Čiže je to nejaká lopata, nejaký krompáč, nejaký rýl, nejaký bager, nejaký nástroj, s ktorým môže niečo urobiť. Je to v zásade na tom spoločenstve, na čo potom konkrétne tento nástroj budeme využívať. Určite v rôznych krajinách rozličných, aj vo Švajčiarsku v rôznych kantónoch rozličných, veľmi rozličných. Čiže je to nejaká platforma, nejaký mechanizmus, ktorý umožňuje vznik užitočných a použiteľných riešení. Nič viacej, nejaký spasený z neba. To bola otázka na spolkovú radu. Koalícia a opozícia. Tá spolková rada pôvodne zostala z jednej strany, tam ako boli výsledky volie. Postupne vidíte na tom grafe, že tá, to je plavá rada. Ešte spolková rada je vláda, máme 7 členov a jedného tajomníka. Tam máte na fotografii. Vidíte pozoruhodnú vec, že osim ľudí je, keď žije. A od nejakej doby mal tá spolková rada veľmi stabilné zloženie, ktoré je viedrením nejakej dohody, ktorá nie je nikde napísaná. A vlastne žiadna z tých vecí, čo sú na tomto slide, nie je nikde napísaná. Tak idem povedať, kolegialita znamená, že tá vláda niekde raz do týždňa konkrétne zasadá, na nejakých veciach sa spoločne to hodne ako najlepšom riešení, keď to mám rezorte konkrétne si ostatní, ktoré sa povedí na hovorí, a keď sa dostajú nejakému riešeniu, tak v tej diskusii by malo byť zrejme, že ktoré argumenty získali podporu väčšiny rady, vlastne sa len v takom prípade, keby to ako naozaj nebolo jasné. Čiže spravidla sa vyhlasuje a potom vyjdeme z tejto miestnosti a toto, na čom sa tam dohodlo, sa zastáva ako spoločné stanovisko rady pred všetkými ostatnými ľuďmi. Z toho vznikajú veľmi, pre mňa veľmi komické situácie, ako cítim sa, keď som teraz videl, že pán ministra alebo pani ministerka prichádza do televízie, do diskusie a zrazu má iné argumenty, aké uplatňovala pred dvoma rokmi, keď som videl niečo vystúpať ešte, keď nebola ministerka a nejaký pán minister alebo pani ministerka prichádza na rokovanie celoštátne svojej vlastnej strany, hej, ktorá ako strana má dlhodobo známe stanovisko k niečomu, ktoré je inakšie, a ako minister, zrazu ich minister vlastný, argumentuje voči
tomu ich pôvodnému stanovisku. Snažili sa ich získať, aby podporili niečo nového. Tuto mám trocha obavu, že či teda tí naši dnešní politici by niečo takéto boli schopní, lebo vo Švajčiarsku sa stalo, že pán Blocher, veľký populista, ktorý vlastne spôsobil, že Švajčiarsko nestúpilo do tej do európskeho hospodárskeho priestoru, on bol hlavným protagonistom toho boja proti tomu vstupu a tým sa potom dostal do takej významnej politickej funkcie, že sa stal ministrom, kde ho museli nepotvrdiť vo funkcii. Proste je to také zase nepísané pravidlo, že ak niekto bol ministrom a je v najbližších voľbách znovu zvolený do parlamentu, tak automaticky ho znova volíme za ministra. Je to tak, že veď tí ľudia ho podporujú. Musel byť niečo naozaj veľmi zlé robiť, aby ho zvolili, ale pána Blochera nezvolili. Pretože narušoval tú kolegialitu a vystupoval na verejnosti opačne, ako sa dohodlo. A robil tu to, čo my poznáme ako tradičnú stranickú politiku. Získať si tým osobne alebo stranickú politiku. Rozdiel na pána. Ale zvolili iných ľudí z tej strany, no čo potom skončilo rozpadom ministra. No. A to je tá zelená strana. Vidíte, že jeden čas už mali dôsledku vo vláde, a potom im to človeka nezvolili, a teraz po posledných voľbách bola tá ministerka z tej odštiepené polovičky. No ale pretože v prieskumoch verejne vychádzalo zasa, teda jednak bolo zvolená do parlamentu a prieskumoch vychádzalo, čo sa u nás nemôže stať. Čiže my podporu 70% obyvateľov, okay? A to, tá strana má nejak 5% po voľbách. Okay? A to je normálne, že ten ministrý robíte relatívne dobre tú svoju roku. No takže potom mali taký problém, že ktoré z tých dvoch potrebnosti, či čarovný sovet, ktorý by hovoril, že henta strana má toľko veľa parlamentárov, že by mala mať len miesta v tej vláde, alebo či umiestniť uprednosti tú tradíciu, že keď niekto bol znova zvolený, tak ho nechávame ministrom, no tak museli sa nejako rozhodli sa, že pani Evelina Vítor-Šumfová ostala ministerkova v ďalšom období. A tu možno taká ďalšia zaujímavosť, že to nie je to, že volíme niekoho za ministra niečo. Volíme 7 ľudí do spolkovej rady, my si rozdelia ministerstva. Samozrejme, že sa na to dopredu nejako myslí pri tých návrhoch. Tí 7 ľudia si to rozdelia. Pani Vítor Šumfová bola predtým ministerkou vnútra a teraz je ministerkou financií. Opäť to ukazuje, že človek nemusí byť super na všetko, aby mohol robiť výnimočne dôležitú funkciu, ako tu napriek 5 miliónov obyvateľov, ale že no tak raz na čiže ten človek bol schopný naštudovať tie veci a posúdiť veci. A parlament o tom rozhoduje? Kto bude či nie? Parlament rozhoduje, kto bude členom tej spolkovej rady. Nerozhoduje, akú funkciu bude vykonávať. Majú na verejnosti zasadávať spoločné stanoviská, už na preto, že majú spoločnú zodpovednosť. Všetci si jedni majú zodpovednosť. Nie len jeden minister. Preto tam môžu byť ministri z úplne protichodných strán. Vidíte, že červené krúžky budú nepochybne, to na tom mojom monitore nevidí, budú nepochybne sociálni demokrati. Hej? A sú tam skrajne pravicovou ľudovou stranou tej vlády. A vidíte, že tam sú v tej vláde sú už 50 rokov. Dobre, v posledných veci mám tu dva malé zaujímavé grafy. Globálne internetové práce. Otázka bude, že či je na Slovensku niečo skôr. A protiargument bude vždycky, že však my sme tak nemožní, nevzdelaní a neviem čo je. Nemožní nikdy na Slovensku niečo takého. No a tu sa našiel. Bolo to tiež niekde masné zverejnené. Schopnosť zamestnancov prispôsobiť sa meniacím sa pracovným nárokom a podmienkom, ktoré sú hovadení vysokú
vynikajúci, sú schopní dosahovať vynikajúce výsledky, ktoré na národné koncerny, tu na národné síly asi. Prečo by, hádam sa, nemohli adaptovať aj na tento systém nejakým postupným rozumným spôsobom. Druhá vec je kvalita vzdelania. No nie sú tí švajčiari takí lumení. Oni sa dokonca v tom rebríčku horší. Takže keby sme z toho vykázali,